Pekne vás pozdravujem. Opäť som tu s novým návodom. Ako ste už mohli vidieť v tom predchádzajúcom, tak som urobila takúto krásnu pletenú šatku a tentokrát som rovnaký vzor použila aj na túto, ktorú som vlastne robila takto trojuholníkovo, čiže od stredu rozširovať na obidve strany. Tá predchádzajúca brúky bola robená od cípu, čiže sa nám vlastne rozširuje z jednej strany. No a táto vlastne je taká klasická trojuholníková, čiže ukážeme si, ako sa robí tento vzor vlastne na trojuholníkovej šatke. Čo som na to použila, tak je jedno klopko Poemy. Toto je inakšia farba, zobrala som si takú kontrastnú, aby sme videli rozdiel. Poema je vlastne 100% vlna, ako môžete vidieť. Je to 150 g 600 metrov. Z tohto jedného 600 metrového klopka mi vyšla taká stredne veľká šatka a to na šírku 165 cm a stredová vlastne prepona je 70 cm. Čiže ak si ju chcete urobiť väčšiu, konkrétne z tohto istého materiálu, tak potom odporúčam minimálne 2 klopka použiť. No a pre účely tohto videjka použijem 806 farbu, vlastne z nových, toto je takáto čokoládovo hnedá až do takej čiernej, čiže také tmavšie kombinácie. Ono je to vhodnejšie vlastne aj pre tie typy, ktoré majú radi vlastne také tie tmavšie farby, alebo dokonca vlastne ju môžete použiť aj pre partnera, napríklad chlapi obľúbujú tiež niektorí len takéto nekonfliktné tmavé farby. Tak každopádne 3,75 ihlice štandardné pre tentokrát použijem, lebo ak používam, a to vám aj ukážem, ak používam tieto žadorky od Knitpra, a to sú takéto hranaté, ako môžete vidieť, tak vtedy používam 4 mm ihlice a s tými si vlastne urobíme aj tento návodík. No, tak čo ešte budeme potrebovať? Budú dva značkovače označené, ktoré nám budú označovať stred a môžeme ísť na to. Tak si to všetko pripravme a poďme sa do toho pustiť. Tak, tentokrát budem klopko odvíjať zvonka s tou tmavšou farbou. Každopádne toto pôvodné klopko je 605 farba, ešte pár kusov posledných máme, to je minuloročná kolekcia farieb. Tak, to je, vidíte, taká krásna, taká flíderkovo, violetkovo, fialková, až prechádzajúca do takej starorúžovej a takejto betónovej farby. No a tieto sme si už povedali, toto je z novej kolekcie. Takže brúky ako horský potôčik, to som vám už hovorila v tom predchádzajúcom videjku. Každopádne aj táto, ako môžete vidieť, robí taký ten vzor, kde sa vlastne tá hladká, tichá, ako keby voda s hladinou pokojnou strieda s takým žblnkotajúcim potôčikom. Takže preto ten názov. No a keďže je to rovnaký vzor, tak som ho zachovala vlastne pre túto šatku, len som ho upravila o to, že sa bude volať brúky triangle, alebo teda triangel, trojuholník. No a poďme na to už. Nech vás nezdržujem. 5 očiek si nahodíme klasickým zaužívaným spôsobom, ako ste zvyknuté. Ja to robím takto. Takže keď máme 5 očiek, tak si všetkých 5 uštrikujeme hladko, alebo upletieme hladko. Zopakujem to opäť, ak ste ešte nevideli niektoré z mojich starších videí, ja robím hladko do zadnej nitky. Pokojne môžete robiť samozrejme klasicky hladko, ako ste naučené. Pre mňa je to takto jednoduchšie, pretože ja od malička štrikujem týmto spôsobom, čiže to už robím po slepiačky. Každopádne tieto jednoduché vzory sú ideálne, nakoľko vlastne nevyzerajú inak, ak sa pletie. Už je to horšie pri tých vypletaných, tam si ja musím dávať pozor, troška inak pliec tie očka, ale tu. A samozrejme, ja vám to môžem ukazovať tým svojím spôsobom. Vy si plete hladko, ako ste naučené vy. Takže ideme na to.
A máme 5 očiek nahodených a 5 upletených a teraz si to vlastne rozpletieme, alebo ešte jednoduchšie iba si popridávame očka a to nasledujúcim spôsobom. Čiže prvé si urobím hladko a ja si takýmto jednoduchým spôsobom zvrtnem nitku a pridám si jedno očko. Ďalšie očko upletiem hladko a opäť si takto zvrtnem a očko nahodím. Za každým očkom vlastne si týmto spôsobom teraz nahodíme plus jedno očko, čo znamená, že máme 5 očiek a pomedzi ne musíme pridať 4 očka. Tak. A toto posledné už neupletiem. Opäť je to tá šatka, kde som na okraji. Ako môžete vidieť, sa to tu vytvorí vlastne takýto pekný lém. Pardon, nie na tom okraji, ale na tomto okraji, kde sa tie očka vlastne tým, že ich pletiem len z jednej strany, tak vytvoria takúto reťazku. Ak ste naučené pliesť všetky očka, nie je ani s tým problém, kľudne môžete aj tak. Takže z rubovej strany si pletieme, lebo teraz sme na rubovej strane, pletieme 4 očka hladko. Prvé, druhé, tretie a štvrté a zostalo mi 1, 2, 3, 4, 5, kde si stredové očko z obidvoch strán označím značkovačom a zároveň to stredové očko upletiem obrátene. Ako môžete vidieť v celej línii vzoru, je to očko pletené a pletené z lícovej strany hladko a z rubovej obrátenie, čo nám vlastne vytvára počas celej šatky v strede vlastne túto krásnu reťazku. Takže označila som si vlastne to stredové očko, ktoré som uplietla obrátene a všetky ostatné očka až na posledné pletiem hladko. Takže musia mi výjsť 3 hladko a 1 očko s nitkou pred prácou alebo pred pleteninou snímem. A takto vlastne mám urobený tento základ. No, ja som si tu ešte pre istotu pripravila 2 značkovače pre tie z vás, ktoré buď začínate s pletením, alebo si to radi označíte. Ja popravde napriek tomu, že pletiem vyše 30 rokov, 35? No veru, že áno. Letí ten čas, že? Tak si to rada označím, jednak kvôli tomu, že mám strašne veľa značkovačov, ktoré rada používam, všakovakých, ozdobných aj neozdobných. A druhá stránka, že keď pletiem, a ako som už hovorila, ja už pletiem tak, že sa nemusím pozerať na očka, tak ma ten značkovač stále potom zastaví, keď niečo robím. No, takže ideme hneď a zaraz na to. 3 očka prvé hladko nám budú tvoriť lemovanie, takto po okraji, ktoré nám vytvorí takýto vzor tuto. A preto si ich označíme takto vlastne značkovačom. Ak si to pamätáte, nie je potrebné to robiť, ale keď tak môžete. A opäť si zvrtnem tú nitku a nahodím si jedno očko. Môžete to spraviť aj iným spôsobom. Môžete to očko rozpletať buď z tejto spodnej nitky, že takto si ho vyložíte hore a urobíte si vlastne to plus jedno očko. Môžete to robiť vlastne týmto nahadzovaním. Mne sa to osvedčilo, lebo je to rýchlejšie, ako hľadať tú nitku, ale kľudne to vlastne môžete spraviť aj takto, respektíve vlastne sú tam tieto 2 spôsoby. No, potom hladko a pri stredovom očku vlastne musíme z oboch strán rozširovať, samozrejme, aby sa nám tá šatka rozširovala. Takže opäť, buď si týmto spôsobom nahodím to očko, alebo si zoberiem nitku, ale opačne, takto. Takže toto očko ja teraz pustím, ukážem vám tento spôsob a upletiem ju takto spredu. Takto. A pridám si, lebo musím pri stredovom očku z oboch strán pridať. To mi signalizuje ten značkovač. Zároveň, ako sme si povedali, stredové očko vždy pletiem z lícovej strany hladko, takže sme si ho uplietli, presunuli sme si druhý značkovač a za druhým značkovačom rovnakým spôsobom ako na začiatku
si vytiahnem nitku takto a do zadnej nitky vlastne urobím to hladko alebo to plus 1 očko a idem ďalej. Tak ako na druhej strane som urobila jedno hladko, respektíve celý tento vzor, pretože teraz budeme opakovať. A tu mám tie 3 očká, ktoré si ja označím, ale pred nimi ešte musím pridať. Čiže buď týmto nahadzovaným spôsobom, pozrite sa, ktorý je veľmi jednoduchý, čiže takto si iba nahodím pekne krásne očko, alebo teda vytiahnem takto to očko a upletiem ho zase z prednej strany, áno. Tak, aby sa mi tam vlastne skrížila tá nitka, čiže nezostane mi tam dierka. No a posledné 3 očka sú vlastne tiež na druhej strane to lemovanie, z ktorých len 2 upletiem, lebo posledné očko v riadku nepletieme, ale snímeme ho s nitkou pred prácou. Zadná strana, jednoduchá. V tejto línii, kde pletieme z lícovej strany hladko, sú všetky očká mimo stredového a okrajových, teda vlastne stredové je pletené obrátenie, mimo okrajových pletené obrátenie a okrajové pletieme hladko. Čiže začíname. Prvé 3 očká hladko. A následne všetky očká medzi značkovačmi pletieme obrátenie. Aj stredové očko pletieme obrátenie. Pretože to je jediné očko, ktoré bude v každom riadku pletené rovnako. Zároveň v princípe aj tieto okrajové očká, pretože opäť na konci riadku okrajové očká na ľavej strane vlastne, kde končíme riadok, 2 hladko a posledné snímeme s nitkou pred prácou. No, zopakujme si ešte raz opakovací riadok, ktorý urobíme 10 krát. Preto tu mám to počítadlo, takže ktoré ma bude viesť, alebo si to budem odpočítavať ako len chcete. Dá sa to odpočítať vďaka bočnému lemovaniu. Takže prvé 3 očka hladko. A teraz vám ukážem tento nahadzovaný spôsob. Plus 1 očko, všetky očká hladko pomedzi značkovače pred stredovým očkom. Nahodím si, teda pridám si 1 očko, posuniem značkovač, stredové očko, posuniem ďalší značkovač, opäť si pridám. Nesmiem zabudnúť, že na obidvoch stranách okolo stredového očka musím pridávať. No a všetky očká hladko až po značkovač a pred ním si ešte raz musím pridať. Takže to je lícová strana vzoru. A za značkovačom 2 očka hladko a posledné snímem bez pletenia. Tak, krásne. No a vidíte, to je to, čo som hovorila. Šatka je pletená na 3,75 klasických ihliciach, ale tieto hranaté ihlice, ak máte problémy troška s rukami aj artritidu, výrobca odporúča vlastne tieto hranaté ihlice, že by mali byť vhodné vlastne aj na takéto pletenie. Ja s nimi veľmi rada pletiem, trošička inak ukladajú tie očká a plus, čo je pre mňa výhoda, nakoľko ja pletiem, takže veľmi voľne, takže musím pre materiály používať vždy menšie číslo ihlic a preto pri týchto hranatých už vidíte, tu môžem použiť vlastne o 0,25 mm hrubšie ihlice. A vo všeobecnosti tak plus minus o pol čísla vlastne väčšie ako pri klasických, takže pre mňa je v tomto tá výhoda. No, rubový riadok opakovací sú 3 očká hladko, presuniem si značkovač a medzi značkovačmi všetky očká pletiem obrátenie. Systém pridávania očiek sa nám samozrejme nemení. Ten je zachovaný v každom riadku rovnako. Stredové očko z rubovej strany vždy obrátene. A opäť aj medzi týmito značkovačmi pletiem všetky očká obrátene. A po značkovači 2 očká hladko
a to posledné len snímem. Takže takto sa mi to tu rysuje, na tej tmavej je to trošilinka ako keby horšie vidieť, ale zase nebude o nič menej krásna. Ja milujem tú poému. Má takú zaujímavú štruktúru tá vlna a aj farebnosť je veľmi pekná, takže rada s ňou pracujem. No a ešte si samozrejme musíme urobiť 8 týchto riadkov a potom ideme na samotný tento ako keby ryžový vzor. Ale nakoľko? Pre účely tohto videa sme si vysvetlili spôsob, že 10 riadkov hladkého vzoru, ako môžete vidieť, tu nám začína tá šatka 10 riadkami. Vám idem ukázať hneď už a zaraz tento vzor. Nech to video nemáme extra dlhé. Takže 10 riadkov musíme mať urobených hladko a potom ideme na tento vzor. Ako ste si mohli všimnúť aj pri tej pletenej brúky od cípu, je to iba striedanie dvoch očiek, hladko a obrátko, čiže nič extra tu nie je, stále sa točíme v týchto očkách, kde je pridávanie. Ak pletieme tými vyťahovanými očkami, tak tam sú dva typy nahadzovania. Ak tým nahadzovaním, ako som vám ukázala, tak tam je len jeden typ a už potom len hladko a obrátko. Takže opäť veľmi jednoduchý vzor, ktorý zachováme, pretože v každom riadku musíme si pridať. No a potom ideme na tento vzor tohto potôčika žblnkotajúceho. Dve očka hladko, dve očka obrátene. Striedame až po samozrejme stredové očko. Pred ním si musíme nahodiť. Stredové očko upletieme hladko a systém na druhej strane je, že najprv si samozrejme pridáme to očko, ktoré potrebujeme pridať. No a potom rovnako, ako sme túto končili, tak zrkadlovo vlastne musíme začať. To znamená, tu sme mali jedno hladko a potom dve obrátenie. Tu vás ten vzor skontroluje, či sme náhodou niekde nepridali, pretože musíme to ukončiť dvomi hladkými očkami pred nahadzovaním, čo sa aj stalo, takže nikde som očko nespustila ani nepridala, teda neubrala ani nepridala. Presuniem si značkovať, keď som si pridala očko a dve očka hladko a potom posledné snímem. Z rubovej strany sa nám všetky očká pomedzi, samozrejme mimo tieto, ktoré máme špecificky dané, čiže okrajové očká pletieme vždy hladko, to sa nám nemení v tých riadkoch, či so vzorom alebo bez neho. Pletieme 3 hladko a tieto očká pletieme, ako sa nám to javí. Čiže tu, keď sme mali vlastne dve obrátenie, toto musíme spraviť hladko, ako keby sme hneď už a zaraz pridávali vzor. A ostatné už pletieme tak, ako sa nám javia. Systém bude zachovaný, len ich pletieme opačne, čiže boli dve obrátene, dve hladké a tuto nám vychádzajú dve obrátené, pretože už musíme upliecť aj to pridávané očko. Stredové je samozrejme obrátenie, no a tu opäť. Tu máme dve hladko, čiže tu nám musia výjsť dve obrátené očká. A opäť tak, ako sa mi javí, hladko, hladko, obrátko, obrátko. A za ním musí nasledovať automaticky hladko, keďže tam je to pridané, tak to sme ešte neplietli, teraz ho upletieme. A po značkovači dve očka hladko, nitka, predprácu a posledné snímem. Takže to je prvý riadok tohto vzoru. Druhý je samozrejme presne opačný, čiže tam, kde sme plietli hladké očka, urobíme obrátené očka a z toho nám vznikne tento krásny vzor, ako môžete vidieť, kde sa striedajú dve obrátené, dve hladké, dve obrátené, dve hladké a dve obrátené. Čiže prvý riadok zopakujeme v princípe 3-krát na striedačku a ten druhý 2-krát pomedzi, pretože tuto je vlastne vzorka 5 riadkov. No, druhý riadok je teda taký, ako som povedala, že opačne pridáme si očko, nezabudneme. No a to, čo nám tu vychádzalo obrátene, tak pletieme hladko. Takže keď sme sa vo vzore nepomýlili, opäť by nám to malo vychádzať. Tam, kde je hladko, pletieme obrátene a tam, kde je obrátene, pletieme hladko. Jediné, čo potrebujete, je vždy si prispôsobiť
tuto pri tom stredovom očku, ako vám to bude vychádzať. Čiže tu teraz už máme, v tom prvom riadku to bude špecifické, tam si to musíte odsledovať, aby to bolo zrkadlovo, tak ako na tejto strane. Stredové očko je jasné, za stredovým očkom, za značkovačom, alebo aj bez neho musíme pridať, takže na to nezabúdame. No a tam, kde je hladko, pletieme obrátene. A tam, kde je obrátene, tak pletieme hladko. Čiže tieto dva riadky si zopakujeme vlastne 2,5 krát, pretože, ako som už hovorila, pred značkovačom opäť pridáme a po značkovači 2 očka hladko a 2 očka obrátenie. Pardon, posledné snímať. Bez pletenia. 2 očka hladko, 2 očka obrátenie, už som ako automat. No, tu sa nám to rysuje, tuto na tom tmavom je to také, zatiaľ nepostrehnutelné, samozrejme potom sa nám to ukáže tá vzorka. Čiže ideme ďalší riadok, tak ako sme robili ten prvý, už iba striedame, čiže opäť tam, kde sme robili hladko, bude obrátenie a opačne 5 riadkov robíme tento vzor a potom 10 riadkov hladko. No a ako ste si už mohli všimnúť, tak okraj som nechala samozrejme tak, že som dokončila kompletne celú túto líniu 5 riadkov, aj s rubovými samozrejme. A na lícovej strane som si vlastne uzavrela tým klasickým spôsobom, kde vlastne ja upletiem to očko a to predchádzajúce cesto snímem. Ak máte iný, kľudne to použite. No a takto vznikla táto trojuholníková brúky. Takže nie je to nič komplikované, je to naozaj veľmi jednoduchý a samozrejme oddychový vzor. Verím, že vás bude baviť. Naozaj krásne to ukáže aj na týchto ombre farbách, ako môžete vidieť. Tie prechody sú úžasné, určite to krásne ukáže aj na čarovnom klubku. Budem sa tešiť na vaše fotografie. Moje meno Martina Šupová. Ako už určite viete, tí, ktorí sledujete môj kanál, ktorý ešte nie, budem rada, keď si kliknete odber, aby ste sa dozvedeli, kedy bude nové videjko. Dali sme si teraz také mierne prázdniny, ale budeme už opäť pokračovať. Mám kopec návodov, ktoré čakajú na spracovanie, či už videonávodov alebo písaných, tak verím, že budete o nich informovaní vždy v novom videjku. Ďakujem pekne za pozornosť. Ak chcete súťažiť, informácie sú pod videom, takisto ako aj spotreba, veľkosti ihlic a podobných podrobností, skupiny a sociálne siete. Linky sú tiež tam. Takže teším sa na vaše fotografie na sociálnych sieťach. Označujte ma hashtagom Martina Supová Design, respektíve Colorful Matchup. Určite si vás niekde nájdem. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vidíme a počujeme sa niekedy na budúce. Krásny deň.